Čo je podľa teba riešenie tohto? No už ti to celé nevidia, skrachuješ, premiér mu nedal peniaze. My sme sa snažili byť normálni. Mali sme tu mať nejaké nemocnice, ktoré sa stavať nebudú, lebo však to, čo sa dnes deje, to je katastrofa. Utiahnite si opasky a keď si utiahnete, zajtra nebude dobre. Pekný deň, moje meno je Fiki, alebo väčšina z vás ma možno pozná pod pseudonymom Sulíkov syn. Toto je moja nová politická show, talk show Natvrdo a dnes ma poctil svojou návštevou pán Boris Kollár. Ďakujem pekne za pozvanie. Pekný deň. Ja ďakujem. Môžeme si týkať, alebo vykať, to je úplne jedno. My už sme spolu mali jeden rozhovor a tam sme si potýkali, tak budeme si týkať v tomto rozhovore, aj keď to nechcem, aby to bol štandard, keďže to má byť seriózna show. Takže ja ťa zdravím, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ešte keď nešli kamery, tak som nadhodil tému Trumpa. Som vravel takú paralelu medzi ním a tebou, že na neho tiež všeličo povyťahovali a aj tak druhýkrát vyhral voľby. Ty si rád, že vyhral? No samozrejme, ja som udržal aj v prvej kampani, aj v druhej, aj v tretej palce. A čo sa ti na ňom najviac páči? Dobre, takže keby som mal ho nejako charakterizovať, tak akože je to samozrejme dobrý podnikateľ, minimálne pekne vychcaný, ale v dobrom slova zmysle. Je to podnikateľ, ktorý proste má ťah na bránu. Viete, treba si uvedomiť, že štát je najväčšia firma. A riadiť štát nejakému mamelukovi, ktorý by neuriadil ani bufet s hotdogom, tak to je najväčšia tragédia. Preto máme problémy, keď nemocnice, teraz dúfam, že sa nedotknem lekárov nejakých, česť výnimkám, ale proste nemocnica je tiež firma, kde máte veľa vstupov, výstupov, tiež by to mal riadiť zbehlý ekonóm. Ale však verím tomu, že aj odborník, lekár môže byť dobrým ekonomom. Ale principiálne aj ten štát by mal riadiť niekto, kto je schopný vedieť uriadiť nejakú firmu. A ten Trump samozrejme 3-krát skrachoval, 3-krát sa postavil v rámci podnikania, takže to je človek, ktorý presne vie, kde je ten target, kde treba mieriť a ako sa k tomu dostať. Takže som presvedčený, že z tohto pohľadu tá Amerika má veľkú šancu sa zase vrátiť do dobrých čísiel, zvýšiť zamestnanosť, bezpečnosť štátu a samozrejme bude v prvom rade hľadiť iba na seba. Utrpí tým celý svet a ja si myslím ekonomická Európa, lebo zavede podľa mňa veľmi veľa cieľ na výrobky a na dovoz do Ameriky, čo aj Európa s tým bude mať problém. Ale musí riešiť vojnu na Ukrajine, Izrael musí riešiť, Čínu musí riešiť, takže čaká ho veľmi veľa ťažkej roboty a ja som radšej za to, že aj keď je sebestredný, egocentrik, ješitný a neviem čo všetko možné, ale má potom strašne veľa dobrých vlastností, ktoré ten líder potrebuje mať, aby takú krajinu vedel viesť, lebo on sa bude potýkať so strašne veľa silnými partnermi, arogantnými, spupnými rôznymi diktátormi, ja neviem, akými režimmi a tam musí byť tvrdý. No a neviem, či Biden bol zrovna tvrdý, ten mal problém odísť z pódia, takže nevedel, kde je východ. No tak jak chcete, aby bol taký človek tvrdý, no tak tam... A teraz ho nechcem urážať, ale predsa len však ako k úcte k jeho veku a k šedinám a k všetkému. Proste už človek by niekde mal prestať pracovať, lebo už potom začína byť nedôstojné. No. Takže áno, Trump áno. Ty si povedal takú myšlienku, že je dobré, keď politík je dobrý podnikateľ, lebo vie potom lepšie riadiť tie veci. No určite áno. Nie je toto vec, ktorá implikuje to, že čím viacej veci budú riadiť podnikatelia, tak tým lepšie? Nie, to úplne nie. Ja netvrdím, keď je šikovný politik a obklopí sa dobrým ekonomickým tímom, tak je to OK, je to v poriadku. Takže napríklad to, čo sa teraz rieši v zdravotníctve, s tými problémami, čo majú tí odborári, podľa teba nie je dobré riešenie urobiť tie nemocnice akciovkami? Na to by sme potrebovali 10 hodín, aby sme rozobrali zdravotníctvo. Mm-hmm. Principiálne
tento nový minister je hodený do vody a musí vyriešiť problém, na ktorému premiér mu nedal peniaze. Ten problém sa dá vyriešiť len tak, že splní tá vláda to, čo mali dohodnuté. A to boli určité finančné zdroje a určité zmeny v tom zdravotníctve. Pevne verím, že tie zmeny možno vyrokuje. Ale aj na tie zmeny potrebuje peniaze. Takže ešte raz, pokiaľ to nebude premiérskou témou, a premiér Fico nemôže hovoriť o tom, že to není oblasť, že to má minister, to má hlas a dajte mi s tým pokoj, že to nie je premiérska téma. Ne, zdravotníctvo musí byť premiérskou témou. To sa týka nás všetkých. Aj on, keď bude mať problémy, tak ho zachránili jednak so srdiečkom, jednak s tým atentátom, tak akože nemôže to takto brať na ľahkú váhu. Tam sú tí lekári, keď tam jedného dňa tam lekár nebude, tak mu nebude poskytnutá pomoc, či je to obyčajný robotník, alebo je to premiér tejto krajiny. Je to veľmi komplikované, ale musím povedať principiálne, že tie súkromné nemocnice, čo má Agel, alebo čo má Svet zdravia, čiže Penta, alebo Chrenek, tak tie sú všetky, ja som prešiel naozaj tie regionálne nemocnice, lebo ja som bol proti tejto stratifikácii, aj som hlasoval proti tomu, lebo som vedel, že to je zle urobené, špatne urobené a my sme podržali vtedy tie regióny a došli za mnou župani, primátori, odborná verejnosť, lekárske odbory, boli za nami a nás prosili, aby sme im urobili stretnutie s ministrom, aby tam zapracovali do toho aj ďalšie požiadavky, aby riešili ambulantný sektor, aby riešili kopec vecí, lebo keď nebudú ambulancie, tí ľudia skončia v nemocniciach, tam to bude preťažené, tam budete čakať 8 hodín v rade a tak ďalej, čak to vidia ľudia priamo v prenose, ale principiálne ja som obehol tie okresy a tie všetky nemocnice, všetky sú v zisku. Oni sú všetky v zisku a štátne sú všetky v strate a potom 200, 300, 500 miliónov každý rok štát musí to vykryť. Ale pozor, musím povedať jednu vec na obranu tých štátnych nemocníc, že viete, ten súkromný sektor si zobral hrozienka. Vydzobal si tú smotanu z toho, že oni riešia jednodňovú chirurgiu a maximálne do 3 dní zoperujú a rýchlo práca preč. A ak si nejaký dlhodobý ležiak, tak to už pracujú do štátnej nemocnice, nech to pekne štát platí. Áno. Zobrali si labáky, zobrali si CTčka, magnety a neviem čo a všetky tie akože biznisovo zaujímavé veci si odrobia oni, ale nemajú ten balast, tú stratu nenesú. Čiže ak by som mal byť úplne spravodlivý, tak vedel by som tie súkromné nemocnice porovnávať s tými štátnymi, vtedy, keby mali presne na polovičku rozdelené, že nielen tie hrozienka, ale aj ten balast. Alebo tie ťažké, tie výkony alebo úkony, ktoré sú finančne náročné a to väčšinou oni hádžu potom na štát. A to mám mrzí. Alebo ďalšie taký neduch je, že proste tí lekári, on si odrobí u seba v nemocnici 8 hodín a pekne si povyberá pacienta, potom si ho zavolá do vlastnej ambulancie alebo jednodňovej chirurgovej. No to robia tí štátni skôr. No však áno, však len to hovorím, že toto je problém zdravotníctva, takže to sa nedá vyriešiť jednou otázkou a ja odpoviem. Proste tam je toho strašne veľa vecí, ktoré treba vyriešiť. To je normálne na 1-2 vlády. Ja som si pozeral pár rozhovorov s tým šéfom tých odborárov, s tým Vysolajským. On často hovorí takú vetu, že problém je, že Penta a Agel, že mali nejaký zisk. To je pre neho problém. A nerozumiem úplne prečo je problém, že niekto má zisk. Čo to odoberá tým odborárom? Vysvetlím. Neviem, čo to odoberá odborárom, ale viem, čo to odoberá ľuďom. Principiálne, bavíme sa asi o zdravotke, áno, zdravotnej poisťovni. Viete, teda, vieš, predstav si len, aby to ľudia pochopili, že máme tu na 2 spoločnosti. Všeobecná zdravotná a máme tu, dáme tomu, jak sa volá tá dôvera, dáme tomu. A tak ľudia teraz zo zákona musia platiť do tých zdravotných poisťovní a do jednej sa nasype, ja neviem, x peňazí, do druhej y a teraz tá zdravotka musí z toho pokryť náklady tých pacientov. A ona keď urobí zisk, tak asi ich pokrýva tak, že proste môže na nich šetriť, áno? Alebo nedá im drahý liek, dá im lacný liek, alebo nedá im takú zdravotnú starostlivosť, ako im dajú tí druhí. Ja neviem,
títo ťa vyhodia po 3 dňoch z nemocnice a tam tí ťa nechajú týždeň tam ležať, aby si sa lepšie zotavil. To znamená, že preto asi má s tým problém, tak ja len tápem, lebo ja som sa s ním o tom nebavil, takže ja teraz len hypoteticky hovorím, že je to možné z toho dôvodu, že tie peniaze neminú všetky v prospech pacienta, ale sú tak, že urobia tie úkony, zaplatia tie úkony, ale im tam zostane ešte masný zisk. No, na druhej strane tá všeobecná, tá má stratu a v kuse ju treba dotovať a tak ďalej, ale zase tá si dáva viacej peňazí tým pacientom, dlhšie ich necháva, prepláca zákroky, ktoré títo súkromníci im nepreplatia. Viete, takže to je také... To je tak zložitá téma zdravotníctva a jednou otázkou to proste sa nedá. Ja môžem povedať za seba, že my sme sa snažili byť normálni, ako hnutie Sme rodina, keď sme boli v tej koalícii, tak vtedy sme videli, že je tento problém. A ja som naozaj vypočul si aj lekárske odbory, boli za mnou župani, primátori a mi hovorili, že tá stratifikácia je špatná, aby sme to proste zastavili, alebo aby sme to nechali zapracovať. Tak ja som povedal, že chalani, ja to urobím, ja vám dohodnem stretnutie s ministrom, pokiaľ to ostatní koaliční partneri nebudú ochotní zapracovať a urobiť, tak ja vám dávam slovo, že za to nezahlasujem. Aj som to dodržal, ja som nehlasoval za tento paskvil, dneska to vidíme, že to bola chyba, táto celá stratifikácia, lebo to nebolo dotiahnuté. Teraz vidíte, že mali sme tu mať nejaké nemocnice, ktoré sa stavať nebudú, nestihneme to, není to, tam to zrušili, no katastrofa, ľudia sa nevedia dostať k zdravotnej starostlivosti, úkony, neviem kedy, naplánované. Čiže mali sme zase pravdu, no tak treba počúvať zdravý sedliacky rozum, treba počúvať tých ľudí z tých regiónov, treba počúvať tých odborníkov, to, čo hovoria. No a teraz sa vráťme k tomu, čo sa teraz deje, no tak za naše vlády bol tiež problém s lekármi, nakoniec si sadli, dohodli sa, myslím, premiér Heger to ukončil, uzavrel, lekári boli nakoniec, ja hovorím, či v biznise alebo v politike, každá dohoda musí byť tak koncipovaná alebo urobená, aby boli všetci rovnako spokojní alebo rovnako nasratí. Vtedy je kľud zbraniam. No a toto boli tak, že dá sa povedať, že relatívne obidve strany spokojné. No táto nová vláda to nechce akceptovať, nechce to dodržať a preto vlastne sú tie štrajky a výpovede. No tak má veľmi ťažkú pozíciu teraz nový minister a neviem, ako to zvládne, uvidíme. Nepríde ti to, že keď títo odborári sa teda oháňajú tým ziskom tých súkromníkov v zdravotníctve, že je 360 miliónov, ale veľa z nich po tej svojej šichte v nemocnici idú do svojich súkromných ordinácií? To je sprosté. To je na úkor štátu. To by mal robiť štát a mať z toho tie zisky, aby potom naozaj štátna kasa nemusela doplácať či všeobecnú zdravotnú poisťovňu, alebo tie nemocnice, ktoré sú zadržané. Áno, to sa mi nepáči. Lebo dneska tí lekári nemajú malé platy a ešte potom tam si zarobí niekoľko desiatok tisíc na takejto súkromnej praxi. Teraz možno naštvem veľa lekárov a keď budem potrebovať, tak mi nedvihnú telefón, ale teraz hovorím, to treba nejako upratať to zdravotníctvo, lebo však to, čo sa dnes deje, to je katastrofa. Veď tí ľudia sa nevedia domôcť zdravotnej starostlivosti, všetci sú nahnevaní, všetci sú naštvatí, lekári sú naštvatí, sestry sú naštvaté, ambulantní lekári sú naštvatí. Chýbajú nám, utekajú nám do zahraničia, pacienti sú nahnevaní, umierajú nám, my máme obrovské odvratiteľné úmrtia, však nám zomierajú ľudia, ktorí mohli žiť. Rozumiete? My máme jednu z najhorších výsledkov v odvratiteľných úmrtiach. No. Keď je to takto a teda do istej miery súhlasíš s tým, že je to pokrytecké od tých odborárov? Nehovoríš, že to pokrytecké, však on si môže povedať, čo chce. Ale nemal by robiť niečo iné, ako tvrdí. A čo robí iné? No, jemu vadí zisk v zdravotníctve, ale potom má súkromnú ambulanciu, ktorej má zisk. Keď robí len to, tak je to OK, ale pokiaľ je v nemocnici a odtiaľ si ťahá tie perličky a tie bomboníky a dáva si to k sebe do svojej vlastnej praxi, no, tak to nie je v poriadku. No. A ešte k tomu teda neviem, či to bola vaša vláda, alebo tá úradnícka, čo bola potom, ale schválili ten automat, ten platový automat a ten funguje tak, že im sa tie platy zvyšujú bez ohľadu na to, koľko odrobia, bez ohľadu na ten ich výkon. Proste furt sa im zvyšujú, on si odrobí pár hodín v nemocnici, po obede tam už není do svojej súkromnej ordinácie.
Nie je to proste tak, že tí odborári majú len tým, že veľa lekárov stojí za nimi, majú len veľkú páku na vládu a proste ju zneužívajú? Musím povedať, že áno. Bohužiaľ musím to ako povedať, že majú veľkú páku a zneužívajú to. A čo je podľa teba riešenie tohto? Upratať celé zdravotníctvo. Proste my to máme úplne zle postavené. Celé to, ale to treba úplne upratať od toho, že proste štát sa zbavil, lebo bolo tam pár nejakých vychcaných politikov, ktorí to proste zobchodovali a predal všetky tie zaujímavé oblasti z toho zdravotníctva, ako hovorím, tá diagnostika alebo tie labáky a tieto veci. To treba upratať. Ale to sa nedá urobiť alebo povedať. Ja nie som odborník na zdravotníctvo, však akože my sme sa nikdy tým nepíšili, že to bolo naše. Ale je to teraz veľká téma a chceš kandidovať, takže asi by sa tomu mal venovať skôr či neskôr aj osobne. No určite áno, však ja hovorím, len to nerozobereme problém zdravotníctva tu na my dvaja za 10 minút. To je na 10 hodín rozpravy, akú mám ja predstavu, alebo čo by bolo treba urobiť, ale to neznamená, že to je to najlepšie riešenie. To ja si myslím, že to nebude také jednoduché. Ďalšia vec by som povedal, že treba nájsť nejaký spoločenský konsenzus. Nie, že tri politické strany sa rozhodnú a urobia nejakú blbosť a potom ďalšie tri o 4 roky to budú meniť a potom to ďalší bude meniť a potom to skrachuje a potom ľudia pôjdu do ulic. To proste tiež nejde. Ja som presvedčený, že keď sa bavíme teraz o nás, čo je pre mňa najdôležitejšie a s čím chcem zase prísť ja, pre mňa je najdôležitejšie poriešiť také tri oblasti a to sú matky samoživiteľky, to sú rodiny, mnohopočetné rodiny, proste aby štát na nich myslel, lebo to je naša budúcnosť, keď tieto rodiny a tieto matky proste vychovávajú ďalších daňových poplatníkov tomu štátu a to sú ľudia, ktorí proste budú ťahať ten štát ďalej. Takže toto je prvá skupina, to je najviac dnes ohrozená. Jednak chudobou, alebo vôbec najviac ohrozená skupina. Potom je to, samozrejme, je to vymožiteľnosť práva je veľmi dôležitá, podnikateľský sektor je veľmi dôležitý, lebo táto vláda dneska robí konsolidáciu, ale bez nejakej bodky, alebo bez nejakého, len robí A, nerobí B. To je presne tak, že akože utiahnete si opasky a keď si utiahnete, zajtra nebude dobre. Zajtra si utiahnete ešte raz. No lebo už teraz hlási, že o rok bude znova sa uťahovať opasok. Ale keby tá vláda povedala, dnes si utiahneme a teraz z tých peňazí urobíme toto a toto, ten štát bude na základe týchto vecí, že ste si utiahli opasky, bude ziskovejší, bude viac zarábať a potom vám tie opasky uvoľníme. Ale táto vláda hovorí len to, že utiahnite si a nič. A že na budúci rok dojdú ďalšie. Lebo Radičová, lebo Heger, lebo Odor, lebo hocikdo. Áno, a bím 10 a zase nejaká miliarda do zbrojenia. No tak akože tak to nejde. To znamená, že pre mňa je dôležitá tá rodina, tie matky samoživiteľky, mnohopočetné rodiny. Pre mňa je dôležité to zdravotníctvo, že to treba vyriešiť samozrejme, lebo to bez toho zdravia a treba upratať školstvo. A čo je najdôležitejšie, nie že teraz je tu táto vládna koalícia, potom bude druhá. Nie, my to musíme urobiť ako celospoločenskú vec, že my sa môžeme baviť o tom, či má byť registrované partnerstvo, alebo nemá byť. To sú také veci, ktoré proste môžeme sa tu naťahovať, ale sú veci, sú témy, ktoré proste musím koncenzom urobiť aj s opozíciou, aby sa to potom každé 4 roky nemenilo a to sú veci ako školstvo napríklad. My musíme urobiť jednu reformu školstva, ktorá nebude menená každé 2 roky, ale ktorá bude fungovať jedna a tá istá za akejkoľvek vlády na 10, 20, 30, 40 rokov. Toto je školstvo. Teraz my si musíme povedať ako spoločnosť, čo chceme, kde chceme vidieť podnikateľský sektor. Ale nie, že ja si dnes zoberiem ako podnikateľ úver, áno, naplánujem si to, hodím si to do Excelu a nová vláda si povie, idem konsolidovať a tebe zvýšim dane o toľko to, potom ti ešte zoberiem mimoriadny odvod a ešte ti buchnem o 10 alebo 15% väčšiu DPH. No už ti to celé nevidia, skrachuješ. Jak môže taký podnikateľ plánovať a brať si úver na 10 rokov, keď mu to na 3. rok celé nejaký pošahaný politik celé mu to rozbije?
To sa proste nedá. To znamená, my si musíme tu stanoviť nejaké ciele, priority, ktoré proste nebude nikto meniť. Tak sa dohodneme, že to urobme spolu, zavrime sa, seďme na tom, urobme to aj s opozíciou, s koalíciou, všetci dokopy a správame to ústavným zákonom tak, aby sa to nedalo meniť a poďme tak stavať aj diaľnice, nie? Že jeden minister je z juhu, tak sa budú ťahať diaľnice na Komárno, druhý je zo severa, tak to bude na Čacu, tretí to celé zmení a dá to na Zemplín. Však to takto nejde. Čili, druhý Hota, proste to nejde. To my si musíme v niektorých zásadných veciach povedať, ako je zdravotníctvo, ochrana týchto rodín, školstvo, že to proste sa dohodneme a toto nebude nikto meniť a to je vízia štátu na 5, 10, 20 rokov. My nevieme urobiť, lebo my máme každé 2 alebo 3 roky novú vládu. Áno, mali by byť 4, ale však tie vlády padajú skôr. A aj počas 4-ročnej vlády sú vždy 2 ministri školstva. No tak, a každý dojde s inou koncepciou. A potom naše decka sú úplne blbé a vychádzajú v tých prieskumoch úplne špatne. No a to potom, čo chcete, aby tu nás zostalo? Rodí sa nám tu na 50 000 detí ročne. 50 000. 20 000 z každého ročníka odchádza do zahraničia. A z tých 20 000, 75% sa nevráti. Čiže to krém de la krém, to najlepšie nám odíde a potom už len veľmi malé percento krém de la krém nám to zostane a ostane tam priemer a podpriemer. A toto sa deje každý rok. A keď sa to bude diať ešte 30 rokov, no tak ten priemer to preberie, tento štát. A potom čo chcete? Čo chcete potom, aby sme tu nadorobili? Že to potom budeme všetci priemerní a ten štát bude priemerný, ak nie podpriemerný. Celý diel nájdeš zadarmo na Hero Hero. Klikni na link v popise videa a uži si celú necenzurovanú časť. Myslíš si, že budú predčasné voľby? Čiže viac sú rozvedení, ako sme boli my. No ale k nám sem nikto nepríde. Prečo by sa mal ísť, keď je tu najdrahšia pracovná sila? Takže ty tvrdíš, že ty si nikdy nepovedal, že to bude stavať štát. Teraz nemáme peniaze, tak ich necháme na ulici skapať. A nemôžeme dostať 500 miliónov a hneď to ukradnúť. Koho najviac nevieš vystať v politike? Teraz keby sme začali rómsku otázku alebo cigánsku otázku, akúkoľvek, tak tiež to nevyriešiš. Keby si máš vybrať, že kto má väčšie percento viny, tak Matovič alebo Sulík. Akými prostriedkami by si ho donútil? Cez jeden môj kontakt získal otázku od Zora Kolára. A tak to je, myslím, že k tomuto pánovi sa ani vyjadril, neviem.